Dnes sa prenesieme do Šanghaja roku 1935. Do mesta, ktoré bolo v tom čase pulzujúcim centrom obchodu, kultúr a národov. No pre malú komunitu ruských katolíkov to bol aj priestor hlbokej duchovnej biedy. Túto realitu opisuje list z 21. apríla 1935 adresovaný kardinálovi Luigimu Sincerovi, vtedajšiemu sekretárovi pre východnú cirkev. Autor listu, misionár páter Wendelin Javorka, pôsobiaci medzi Rusmi v Číne, hovorí otvorene a bez prikrášľovania. Už v úvode píše o skutočne nehodnej situácii ruského apoštolátu v Šanghaji, ktorá podľa neho ohrozuje celé dielo. Pripomína, že ruská misia bola oddelená od Charbinu, no bez toho, aby sa vyriešila najdôležitejšia otázka financovania. Ako uvádza, o tom všetkom sa močalo. Po príchode do Šanghaja zistil, že miestna kaplnka je v žalostnom stave. Prenajatá za vysokú cenu, malá, nehodná liturgie. Preto, ako píše, už 6 mesiacov slúži omšu sám, bez ministranta, a to vo veľkej vzdialenosti od ruskej kaplnky. Zároveň sa venuje návštevám ruských rodín, ktoré žijú roztrúsené po celom meste. Situácia je o to ťažšia, že šanghajský vikariát zápasí s vlastnými problémami. Mesto má 4 milióny obyvateľov, no len 32 000 katolíkov. Chýbajú kostoly, chýbajú prostriedky, dokonca aj s cholastikom museli ubrať niečo zo stravy. V takýchto podmienkach nie je možné očakávať podporu pre novú ruskú misiu. A predsa, ruskí katolíci v Šanghaji potrebujú dôstojné miesto. V meste si protestantské denominácie stavajú veľké chrámy, ruskí pravoslávni dokonca 2 nové kostoly. No katolíci východného obradu majú len najúbohejšiu zo všetkých súkromnú kaplnku. Niektoré rodiny preto radšej prechádzajú k latinskému obradu, nie z teologických dôvodov, ale jednoducho preto, že tam majú kde chodiť. Páter Wendelin preto žiada Svätú stolicu o pravidelný mesačný príspevok, taký, aký sa dával v Charbine. Pripomína, že tamojšia misia dostávala ročne $1000 a veľké mimoriadne dotácie. V Šanghaji by pritom stačila 1/10 toho, čo dostal Charbin, aby bolo možné postaviť malý kostol, faru a školu. Jeho slová sú naliehavé, ale aj triezve. Varuje, že bez podpory bude lepšie nechať dielo zomrieť, aby sa úplne nezdiskreditovalo. A ak pomoc nepríde, žiada o povolenie venovať sa radšej práci medzi Číňanmi, kde aspoň existujú základné podmienky. List končí jednoducho. Toto je čistá pravda o náboženskej situácii ruských katolíkov v Šanghaji. Pokojne očakávam rozhodnutie. Je to svedectvo o odvahe, vytrvalosti a o zápase malého spoločenstva, ktoré sa snažilo prežiť v obrovskom meste ďaleko od domova. A zároveň je to pripomienka, že aj veľké dejiny misie sa často lámu na veľmi konkrétnych, každodenných ťažkostiach.